V Rusku by sa v rámci boja proti nelegálnemu alkoholu mala spustiť výroba lacnej vodky pre chudobných. Minimálna cena za fľašu vodky je 300 rubľov, čo sú asi 3 eurá. Na nelegálnom trhu ju možno kúpiť o polovicu lacnejšie. Kritici navrhujú výrobu tzv. Sociálnej masovej vodky. To je výborný názov. Za 100 rubľov, čím sa problém s predajom nelegálneho alkoholu vyrieši. Minulý rok sa predaj silných alkoholických nápojov v Rusku zvýšil na 7,2 litra na obyvateľa. O ilegálnom predaji samohonky dôveryhodné údaje neexistujú. Experti však predpokladajú, že je tam nárast spotreby o mnoho vyšší pri tom nelegálnom. No. Ale teraz už ste asi zaznamenali, že Cuky a Luky obnoví tie kultúrne vzťahy s Bieloruskom aj Ruskom, takže oni nás to naučia robiť a budú k nám dovážať. A prvé príznaky už vidno, že aby teda sme slobodne mohli tak národne sa do toho hrnúť, semafóry už budú len na tých povrazoch takto. Všetky tie stojace zrušia, lebo že vraj napádajú politikov. Sú agresívni. Moja mama spomínala, že keď nás oslobodila Červená armáda, tak červenoarmejci patrali po nejakom alkohole. A sesternici mojej mamy vypili voňavku Orgovan a jej... Takže si aj zajedli, lebo tam boli živé. To zajedali k zubnej paste, áno, to je pravda. Jej mužovi vypili pitralón. No tak, ale ja neviem, čo je chutnejšie. Budem to musieť tiež okoštovať. Ale ten vonný dých... Jak sa potom musí boskávať. No. Kvôli zraku okenu odporúčam. Vieš, ak vidíš všetko. Možno preto je u nás toľko fanúšikov toho Putina, že takto si predstavujú sociálny štát. Áno, že to dáva... bude znižovať ceny. Áno, že bude sociálna vodka. Vieš, na západe sa stavajú sociálne byty, tuto by mohla byť sociálna vodka. A navyše je to oveľa lacnejšie, ako urobiť kvalitné zdravotníctvo alebo školstvo. A postará sa to aj premnoženie občanov. No, to je pravda. Ale ja si myslím, že je zložitejší tento problém, ako je to tu napísané, pretože predajom tejto sociálnej masovej vodky možno klesne predaj, hej, toho nelegálneho alkoholu, mm-hmm. ale v Rusku podľa mňa nikdy neklesne ako tak veľmi, aby nestúpli zase biele paličky. To je vylúčené. To je... Oni budú piť... No, nechcem... Viete, že som chcel... Ako čo Milan povedal, okenu, že oslepnú tak aj z tohto, podľa mňa. Ale to sa je... nedá. Ale je to tak. Oni sú takto Rusi nastavení. Ja som videl raz taký dokument o alkohole v Rusku a tam bola taká scéna, kde rodinka sedela doma a pozerali televíziu. Tam v správach práve hlásili, že teda Putin pristúpil k tomu, že bude musieť zvýšiť daň na alkohol. A ten otec zrazu tak vypol ten televízor, tak sa postavil, otočil sa k rodine, ako by mal sa mať taký prejav a hovorí, tak vážený, odteraz budú musieť nastať našej rodine vážne zmeny. A tá žena tak s takou nádejou, chceš menej piť? A on, nie, budete musieť začať menej jesť. A to je to, no. Spomenula, že keď som na gymnáziu vyhrala olympiádu z ruštiny, tak sme išli na taký malý, krátky pobyt do Kieva a zobrala nás naša ruštinárka s kamarátom, ktorý tiež vyhral, do rodiny, kde sme jedli také ryby, také nekyslé, také sušené, v novinách to doniesla tá teta a každému dala takýto pohár vodky, takýto, aj takto plný, aj nám, akože študentom, no deťom. A tá naša ruštinárka Marusia hovorí, no ale toto sú ešte len deti, to chodia len do druhej triedy na gymnáziu. A teta povedala, a ešte nepijú?